V dnešnom videu budem hovoriť o úprimnosti. O tejto téme som už na growth.sk písal článok, ale myslím si, že by to mohlo zaujímať viac ľudí. Ja sám som nebol vždy úprimný. Vlastne ešte pred mesiacom som o nejakej úprimnosti ani nerozmýšľal. Každý z nás má niekedy pocit, že by niečo zatajil, či už to je nejaký pocit, myšlienka alebo čokoľvek iné. Iba nedávno mi došlo, že chcem na sebe zmeniť jednu podstatnú vec, a to je to, že chcem hovoriť, čo ma napadne a čo naozaj cítim, a nie to, čo si myslím, že by ľudia chceli počuť, alebo niečo, čo by som mal hovoriť. Samozrejme, že niekedy so sebou úprimnosť nesie aj nepríjemnosti, pretože ľudia tú úprimnosť veľakrát nečakajú. Ale ako povedala osoba mne veľmi blízka, ktorá to možno počula od niekoho iného, ale som veľmi lenivý na to, aby som to zisťoval, radšej 100% nie, ako polovičné áno. A tak ma napadlo, čo najhoršie sa môže stať, ak budem hovoriť vždy to, čo si naozaj myslím a cítim. Niekto so mnou nebude súhlasiť, niekto ma vysmeje, že som citlivý, alebo že som naopak málo citlivý. Čo je lepšie, cítiť niečo a dať to najavo, bez strachu, alebo niečo potláčať so strachom, že sa to niekedy prevalí a náš život sa zrúti. Ako som nad tým uvažoval počas voľna od videí, ako ste si už určite mohli všimnúť, došlo mi, že nič lepšie ako úprimnosť nie je. Či už úprimnosť k ostatným ľuďom, kamarátom alebo rodine, rovnako ako úprimnosť k sebe. Veľakrát niečo cítime, no nechceme si to priznať. Koľkokrát sa bojíme a potláčame to, pričom si to sami robíme len ťažšie, ako to môže byť. Priznajte si, čo si myslíte, priznajte si, čo cítite, nebojte sa to povedať ľuďom okolo a väčšina vás bude o to viac rešpektovať a akceptovať, pretože budú obdivovať vašu úprimnosť. A ten zvyšok, ktorý to chápať nebude, sú ľudia, ktorí neustále potrebujú pozornosť a nejaké utvrdzovanie sa v nejakých dobrých, no klamlivých veciach, ktoré sa síce dobre počúvajú, ale nemajú nič spoločné s pravdou alebo skutočnosťou. Takých ľudí vo svojom živote naozaj nepotrebujete a čím skôr sa ich zbavíte, tým lepšie pre vás. A ak náhodou vy ste ten, kto radšej počuje klamstvo, ktoré pohľadí na duši, nezúfajte, pretože sa to dá zmeniť, len na tom budete musieť pracovať. Veď predsa úplne nie je lepšie ako polovičné áno. Toto bolo všetko z dnešného videa, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Prajem vám, aby ste si užili zvyšok týchto sviatkov v kruhu ľudí, ktorých máte naozaj radi, a aby ste si oddychli a načerpali nové sily do nového roku. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.